Didn't come here to hurt you, now I can't stop. Dievčatá sú na praxi pre majsterke a ostatné sa chýbajú. Nevieš, čo mám robiť? Zase nič neviem. A čo robíme na praxi? Nevieme, tak majsterke je to zavolala, že niečo... No dobre, to si vybavíme. A ostatní čo? Prvá hodina, to inak. Dobre, urobíme si dokázku. Takže pri majsterke je to? Klaudia je tam, Anička je tam, Karin je tam, Slavka a možno aj Jozefina. Možno. No dobre. Tí, ktorí nie sú majsterky, s týmto si vybavím. Takže Timo, chýba, ďalej. Juliana, Katka je tu, Jožka, Natália, ešte poviem, kto chýba. To málo, 4. A že ostatné majsterky? No v poriadku, ale na niečo sme sa dohodli a opäť niečo nevydržáme. Dobre, takže začneme. Katka, čo máme na dnešné dne? Dneska? No, minulé, čo sme prevedali. A co vieš? No, často, čo sme si hovorili, ale skôr dnes sa budeme venovať poviedke a všetkým tým slánským poviedkam známym. Takže kde sa ten nám sa nič páči. No dobre. Liana, dobre. No, Marcel, vieš, sme začali pozerať, ale sme to mohli dopozerať, takže ste vraveli, že by sme to dnes dopozerali. Dobre. Ešte predtým. Apolienu sme prešli. Apolienu, áno, dobre. Kto si spomenie, kto to bol tá Apoliena? To bolo to dievča, ktoré bolo pokiaľ, to bolo dieťa u nejakého majstra. No a tam sa ste hovorili trošičku o tom, že aká nevšímala je spoločnosť, áno, že tá dedina sa veľmi nevšímala, správala a taktiež aj to, že aké postavenie ženy v časom bolo. Tak spôsobne si spomenúť. Tá nevšímalosť, v čom spočívala? A takisto sme sa hovorili aj na správnom rozprávačovi. A vravili sme si aj ktorá časť, vlastne neskôr aký rozprávač. Je na začne ktorej časti, co sa spomínali? Neskôr aký rozprávač bol ten učeň toho majstra. Áno, a čo také povedal, že naozaj to bolo nespoľahlivé, že klama, že zavádza? Čo on hovoril? Mene toho majstra, čo sa tam stalo? Nespoľahlivé. Apoliena, alebo to postavenie ženy, mama, trpela. Prečo trpela? A prečo Apoliena obúchla? Áno, a pre toho, že je ešte čo? Ale je taká klasika? No, páčte. Už keď odišla, spomínali na mňa. Začali ako o mňa spomínať? Dobro, áno, a aj tak, že čo asi, ako sa jej darí a želali jej všetko dobré. Že ten pohľad sa zmenil. Však poďte, však už. Takže veľa poďte, už dievčatá. Nemám. Dievčatá, však poďte, už máme chýbanie. Však už. Sme skoro tam. Na ktorej to máme dobre? A čo povedal? Neviem, že sme... Kolóny. Kolóny. A že si našu zase. Dobre, ja mám kolóny, že sme sa stretli. Hej, že som bola po vás na stanici. Dobre. Chodom do kolóny na stanici. Brado. Áno. Sme sa spáli. Boli kolóny. Bola som chodím na stanici. Kolóny u nás. Čo bolo? Bolo nás kolóny na stanici. Boli kolóny potom na autobusovi. Klasika, prvá hodina. Oddielka. Dievčatá, ale naozaj mám toho dosť. Dobre, sadnite si. Teraz sa môžem. Koľko dievčatá nečkajú? Poprosím. 10 minút. Koľko? 10 minút. Skoro 15. Ale si, že skôr tých 15, dobre? Wait a second, let me catch my breath. Remind me how it feels to hear your voice. Your lips are moving, I can hear a thing. Living life as if we had a choice. Anywhere, anytime, I would do anything for you. Anything for you. Yesterday got away.
Dobre, takže pokračujeme ďalej. Na dnešnej hodine sme si trošku zopakovali poviedku a predávame člena sa niečo spomínaného. No a myslím, že to je všetko. Nezabudnúť, že čakajú vás ešte prihlášky na maturitnú skúšku, takže naozaj sa hodíme v deň, kedy budete všetci v škole a potom sledujeme ešte ďalšie veci. A čím sa pozrieme z tej škole, to sa ešte uvidí. Stále hovorím za teraz len prečo vzdelanie pálmi. Dobre, takže sme sa dohodli. Stop! Kto končí hodinu? Ale viete, že nesmieme pozrieť. Mňa to nezaujíma. Keď viete prísť neskoro na hodinu, tak aj budeme ťahať ďalej. A však to čo je nocom. Koľko je hodín? Aký je čas? Už je 3:49, ešte. Už toľko? Dobre, tak uvidíme sa zajtra na hodinu. Hej, devčatá, mobil. Rýchlo, volajte devčatá. No? Jozefina, čierny kód. Príďte rýchlo, ale nenapadne. Dobre. Devčatá, čierny kód. Karen, poď! Telefon. Tu. A kde ho dáme? Nemám tašku, môžeme dať do tašky. Devčatá, pokiaľ viete? Tu je Gaby. No ale si ho dali, niekde ste zem. Na praxi. No počúvajte, hľadám telefón, nechám si môj telefón, lebo naozaj, že neviem, kde som zase čo zabudla. Naozaj nie? Nie. Prečo vás majsterka volala? Čo robíte na praxi? Máme akciu. Zase? Áno. No dobre, devčatá, ale treba sa aj učiť. Dobre? No. Pôjdem na mesiac meditovať na Bali. Keď vylezem bez basy, tak pobehám celý svet. Môžete ma dať zavrieť, ja sa aj tak vrátim späť. Na ruku udriem hlavu, v každej krajine nový svet. Keď vylezem bez basy, tak pobehám celý svet. Môžete ma dať zavrieť, ja sa... in my
save me, to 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 save me, save me. Kde zase môžu byť matika pred nimi a nikde nikoho nie. Á, tam sú. Čo to oni tam stvárajú zase? A vy tu čo robíte? Kde máte byť? No, tak už trapocín bolo dosť. Matematika vám ušla. Ale ja trošku zakončím tak, toto všetko, čo ste tu vykonali. Konečne vás vidím všetkých. Takže priniesla som niečo také, ale môžete len slintať, lebo sme v škole.